hovoríte na to, že nový projekt mediálnej výchovy by mal viesť pán Lukáš Machala? Ja si myslím, že slovenské školstvo je už naozaj v zlej situácii a vidíme to každý deň, vieme, aká situácia v školstve je. No a keď ju chce niekto úplne zlikvidovať a doraziť, tak to už môže byť len Lukáš Machala. Ak Lukáš Machala chce zaviesť akúsi jeho víziu o mediálnej výchove, tak sa tu už všetci pometieme, zbláznime a budeme zaliezať do dier, lebo letí lietadlo a môže nás posypať. Takže ak sa toto stane, amen tma. Takže som presvedčený, že každý príčetný, aspoň trošku príčetný v tejto koalícii, možno aj minister školstva Drucker, sa bude brániť tejto iniciatíve, aby naše deti boli vychovávané v dojme, že zem je plochá. Mediálna výchova, a nielen na školách, je extrémne dôležitá, obzvlášť preto, že žijeme v mediálnej dobe. Ja si nedovolím hodnotiť kompetencie alebo nejaké nastavenie pána Machalu, ktorý hovorí nejaké verejné veci, ktoré ja neviem, že či sú dezinterpretované, alebo to naozaj tak myslel. Nechcem to vôbec nejakým spôsobom komentovať. Jedno, čo viem a čo je podstatné, že mediálna výchova bola donedávna veľmi podceňovanou na školách a ja si myslím, že je čas tu o tom hovoriť, aby mediálna výchova bola práve naopak veľmi podporovanou výučbovou metódou alebo aby to bol veľmi podporovaný predmet na školách. A či už to zoberie pán Machala pod seba ako gestor, jedno, čo mu musím uznať, že, a to bez ohľadu na tie jeho výroky, ale že práve v tej mediálnej výchove by sme sa mali učiť k tomu, čo je objektivita a práve by sme mali vzdelávať ľudí k tomu, aby dokázali hľadať tie informácie, ktoré sú správne, aby dokázali vyhodnocovať a nepodliehali dezinformáciám. K samotnému pánovi Machalovi ja sa vyjadrovať nebudem a hovorím, nebudem hodnotiť jeho kompetencie v tomto smere. Pozrite sa, neviem síce konkrétne o tomto projekte nič, ale môžem povedať, že všetko, čo sa deje dnes na slovenských školách, treba posúdiť a zobjektivizovať, pretože sa do škôl dostala politika, dostali si tam rôzne ideológie. Ja som za to, aby sa v rámci učiva, čo sa učí na školách a vplyvu na naše deti, urobila inventúra. Kto všetko má potom vstupovať do vzdelávacieho procesu, to je vecou aj politiky štátu, pretože si myslím, že treba viesť našu mládež k tým hodnotám a tradíciám, ktoré Slovensko má z historických skúseností. No to je klasická ukážka toho, čo tu predvádza táto koalícia. Človek, ktorý tvrdí, že zem je plochá, bude učiť mediálnej výchove naše deti. Ja ho poznám dlhé roky, je to jeden šíriteľ hoaxov, dezinformácií, je to človek, ktorý by nemal nielenže učiť deti, ale ten človek by mal v prvom rade učiť sám seba. No, hovorím na to toľko, že všetci by sme mali robiť to, čo vieme a keď vidíme proste, aké názory má pán Machala, ako ide hovoriť o tom, že zem teoreticky môže byť aj plochá, proste tak jednoducho nepovažujem to za dobrý nápad.